takže dneska by som vám rád ukázal, že to, čo sme na snime predstavovali, sú tzv. Rodokmene koní. A ide o to, že aby ste si vy mohli doplniť vašeho koníka do tzv. Databáze rodokmeňov. A tým pádom budete mať tieto údaje vždy pri ruke, a nejak jednak vy, ale to, čo sa vás zaujímajú, tréneri, sponzori, majitelia koní, diváci, všetci si môžu pozrieť, kto ten koník je, jak sa volá, kedy sa narodil, kde býva, nejaké údaje o ňom, ktoré tam doplníte. No a samozrejme, zaujímavé bude určite aj, koľko ten koník má vyhratých peňazí za tú svoju sezónu. Takže poďme na to, ako to spraviť, ako si to môžete sami doma pripraviť a prichystať tieto informácie. To znamená, že na stránke Eurorodeo pribudla táto záložka Rodokmene koní. Keď si na ňu kliknete, tak sa vám zobrazí takýto zoznam koní, ktorí sú tam doplnení. To znamená, že každý stĺpec je radený podľa názvu, barvy, čísla, takže môžete si klikať na to, ono sa to automaticky zoradí. Keď chcete hľadať nejakého koníka, tak napíšete pár znakov a nájde všetky kone, ktoré obsahujú slovíčko SMAR. No, pokiaľ by sme si chceli pozrieť aj tie výhry, tak dvakrát klikneme a zoradíme to. Teraz nám to stále radí podľa toho SMAR, takže to vymežeme, zobraziť vše môžeme dať. No a tu už máme výhry niektorých tých koní, ktoré vyhrali na závodoch tieto toľkoto peňazí. To znamená, že toto je jedna databáza a tuto tie šampionáty a tie aktuálne výsledky, to je druhá, kde odkiaľ sa naťahujú tie vyhrané výhry. Takže keď si pozrieme tieto výsledky a chceme tam svojho koníka pridať, tak je nutné, aby ste boli registrovaní. To znamená, že cez registráciu a tak ďalej prihlásiť sa urobíte, vytvoríte štartovnú dvojicu a potom už sa prihlásite tak, ako ste zvyknutí na preteky odoslať. Tak sa vám tá databáza koní pribudne, tu je nová záložka. Takže doporučujem najprv si predtým prehľadať, či náhodou tam ten váš koník nie je. Môže tam byť, keď niekto už, že váš koník je otcom alebo matkou nejakého ďalšieho potomka, tak ten to tam mohol nahrať. Takže či tam ten koník není. Pridáte, tak nie je, tak pridáte nového koňa. Napíšete meno z pasu, to znamená, že tuto uvediete kompletný názov toho mena koňa, žiadnu prezývku, ale úplne presne. Datum narodenia tam napíšete, vyberete, či je to kobila žrebec, plemeno, väčšinou quarter horse, napíšete krajina pôvodu, kde bol vydaný, väčšinou Slovensko, Čechy, Maďarsko alebo Spojené štáty americké, to znamená USA. Životné číslo takisto presne treba opísať z pasu, ano, aby bolo identické, farbu napíšete hnedák, alebo niečo podobné. Majiteľ koňa, to znamená, kto je majiteľom toho koňa, bude sa tieto informácie zobrazovať, dosiahnutie úspechy, víťaz niečoho, to znamená, doplňte. No a tuto do poznámok môžete dať tzv. Odkaz na ranč alebo niečo, kde je ten koník ustajnený. To znamená, keď máte ranč nejaký a má web stránku, tak to tam vložte a v takomto tvare je to treba dať do tých hranatých zátvoriek, aby sa to potom bol ten odkaz preklikávací. To znamená, predstavte si, že to bude niekde na mobile. A ja tu napíšem napríklad vás, áno, to znamená, že keď to tam doplním a niekto si klikne na toho koňa, tak tu už je odkaz napríklad na jeho rodokmeň a keď si prekliknem naň, tak ma to hodí na tú americkú stránku. To znamená, že do tej databáze koní je to potrebné vložiť tých hranatých zátvorkách. To znamená odkaz na ranč, prípadne odkaz na ten
rodokmeň. No, ktorý v Amerike je a aby to bolo dôveryhodné. Tak, tuto keď to dáte, môžete dať a vybrať fotku koňa, to znamená vybrať nejaký súbor, kde máte uložený, no a nemám tu fotku koňa, tak tam mám nejakú záruku. A tuto dám vybrať prílohu, to znamená naskenovaný pas alebo niečo. Takže zase je to nejaký súbor, PDF-ko, ktoré si priložíte k počítaču. Tuto u toho koníka napríklad, ja tu viem, že mám smart. Tuto u toho koníka sme to dávali, to znamená vložili sme fotku koňa a takzvanú prílohu. No, keď sa pozrieme na tú prílohu, tak je tu naskenovaný celý ten pas, ten certifikát a potom sú tu predný diel toho pasu a rodokmeň, popis koňa. Takže keď si ho tam naskenujete kľudne aj celý, ale musí to byť v jednom súbore, ano, aby do jedného súboru musíte naskenovať viac strán, cez mobil to ide a vložíte to tam, tak máte tam už naskenovaný pas. Niekedy to vám to môže pomôcť, aj keď si ho zabudnete na závody, tak tam ho nájdete, takže keď si to tak urobíte, tak vždy si nájdeme ho pri tých pretekoch. Takže toto je treba si vložiť, takže keď máme toho koníka, dáme uložiť a už potom ide, keď uložíme toho koníka, ja to môžem treba uložiť, tak sa mi to uložilo, síce koník so žárovkou, áno, uložili sa mu tu tie odkazy, vidíte, že sú preklikávacie. A tuto je ďalšia veta, že zapnúť sledovanie zmien, to znamená, že pokiaľ na to kliknete, tak bude vám chodiť upozornenie, že ak by tu niekto niečo zmenil, tak vám príde o tom mail a vy sa pozrete, aha, niekto mi tam niečo vymazal. Pretože je to otvorená verejná databáza, to znamená, že každý si tam o tom koni môže napísať, čo chce. Takže ja si to zapnem napríklad. Dobre, tu je napísané, že to je zapnuté. No a teraz idem pridávať tých rodičov. To znamená, buď pridávam rodičov, alebo pridávam deti. To znamená, že pridať otca. To znamená, zase je to samé. Kliknem na pridať otca. Najprv vyhľadám, že či tam ten kôň není. Ak by tu náhodou bol, ja napíšem, že napríklad tohoto Smart, bude tu nejaký koník, alebo vyberiem tohoto, ano, že tento koník je otcom mojeho koňa, tak tam vybrať a už bol otec nastavený. To znamená, vidíte, že už sa tu začína tvoriť ten rodokmeň a teraz zase musím pridať matku. To znamená, že buď matku tu mám v zozname, alebo ak nemám, tak musím zase vytvárať nový kúň a zase o tej matke niečo napísať. No, to znamená meno z toho pasu, údaje a tak ďalej. To znamená, že keď sme na tom koníku, tak keby náhodou, že aha, pomýlil som sa, tak môžete odstrániť tú väzbu. No, takže takto postupne pridáte ten rodokmeň, až to potom vypadá vo finále. Vo finále takto, ako je to tu. To znamená, že mám tu toho koňa, mám tu otca, matku, deda z otcovej strany, babku, deda, babku, prarodičov a môžete ísť úplne až do hĺbky, kde chcete. Takže tam sa to potom zobrazuje. Tu už sú zobrazené napríklad aj tá kobila, že koľko mala žriebať. To znamená, že toto už je dieťa, zase je to preklikávacie, to znamená, že vidíte, že keď si kliknem na tohoto koňa, tak tu je tá matka, ktorú sme tam mali predtým. Takže toto je k tomu, aby ste mohli všetko založiť, takže tieto údaje tam pozadávať a pokiaľ sa potom pozriete do toho zoznamu, tak tuto je ešte, aby ste tam videli tie výhry, tak keď kliknete na editovať, tak vy len tu je taký text, že pokiaľ chcete pridať väzbu na koní, ktorý štartoval na závodoch a vidieť jeho výsledky, tak kliknite na tento odkaz a my vám to prepojíme. To znamená,
my tie údaje, keď toto žiadosť odeslať a už nám to odišlo mailom a my sa pozrieme, že či ste správne všetko vyplnili, porovnáme jednu databázu a druhú a tým pádom potom prepojíme toho koňa a získate to, že ten údaj, že koľko ten váš koník už vyhral peňazí a potom automaticky sa to načítava počas priebehu celého roka z tých pretekov, ktoré budú bežať cez tento portál Eurorodeo. Takže toľko asi, keby ste mali akékoľvek problémy, napíšte mi, zavolajte a navediem vás, ako si pridať do rodokmeňa všetkých tých rodičov, obrázky, výsledky. Je to vaša vizitka, aby ste sa zviditeľnili, takže skúste to tam popridávať, aby ste mali svoje rodokmene hotové. Keď máte viac koní, tak v tom môžete mať taký prehľad na mobile a môžete hneď odpovedať na otázky, že kto je otcom alebo matkou tohoto konia, tak si to viete veľmi rýchlo dohľadať a zistiť. Takže toľko asi k rodokmenu, takže teším sa, že tam budú kone pribúdať.